regionálne. Projekt, ktorý iniciovala Rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja, je od 3. septembra prístupný verejnosti. Tento priestor určený na prezentáciu lokálnych výrobcov a remeselníkov nájdete v nádvorí historickej radnice na námestí. Našou dlhodobou filozofiou je podpora miestnych výrobcov. To znamená, že to sú tí jednotlivci, ktorí majú talent, ale majú aj korene a majú aj tradíciu vo výrobe niečoho, čo je nám vlastné tu v Banskobystrickom kraji. A nám veľmi záležalo na tom, aby títo ľudia mali priestor, kde môžu predávať a mali aj patričný marketing, aby o nich ľudia vedeli, pretože vieme, že reklama je dnes o všetkom. Sú to produkty, ktoré vlastne odzrkadľujú naše kultúrne dedičstvo, užitkové, ale aj dekoratívne predmety, ale samozrejme ponúkame aj potravinárske výrobky, ktoré teda nepodliehajú rýchlej skaze, aby sme ich predali čerstvé a zdravé. A myslím si, že najlepšie je pozrieť si e-shop, kde je celé portfólio viac ako 400 produktov a tie také najtypickejšie tu budú určite vystavené. My celkovo BBS-ku veľmi radi podporujeme a v podstate, ako je tu aj toto nové vedenie, tak sa tá spolupráca zintenzívnila. A v podstate podporujeme kvôli tomu, lebo my sme síce nadnárodná spoločnosť a veľká nadnárodná spoločnosť, ale my by sme strašne radi poukázali, aký máme vplyv aj na to regionálne, aký sme hrdí, že pôsobíme v tomto regióne. V podstate celá tá zvolenská a Banskobystrická oblasť je drevársky priemysel. Sme vytvorili distribučnú sieť, najprv regionálne pulty, ktoré sú vo veľkých hoteloch, kde návštevníci priamo si môžu kúpiť tieto výrobky od regionálnych producentov. A neskôr sme prišli s konceptom e-shopu a taktiež župných trhov. No a regionálne, tak sa nazýva táto predajňa, je miestom, kde v krajskom meste, kde máme veľké množstvo turistov, ľudia budú môcť sem prísť a kúpiť si darček, suvenír alebo aj veci, ktoré sú pre domácu potrebu.